Ahojte. Čo keby sme si dnes posilnili ruky? Ja viem, že ešte len koniec februára, ale predsa len leto je, v podstate dá sa povedať, za dverami a my chceme mať pekné ruky a nie len kvôli kráse, ale aj kvôli pevnosti celého tela, pretože všetko so všetkým súvisí. Poďme hneď na cvik. Robí sa jednoducho, ja ich volám polovičné kliky alebo ženské. Takto som ich pomenovala. Poďte na kolena. Jednu nohu preložíme cez druhú, ruky čo najširšie od seba. Znížime zadok tak, aby ste telo mali šikmo k podložke. Toto je veľmi dôležité. Dobre? A snažíme sa dostať sa hruďou čo najnižšie a hore. Pri tomto cvičení je dole nádych a hore výdych. Už máme druhý. Poďte tretí. 4. A vytláčame a vydychujeme. 6. 7, urobíme do 10, 8, ale ešte neskončíme. 9, výborne a pozor, 10, bonus. Zídeme čo najnižšie a taký malý pohyb. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Výborne. No, ja som počula, ako mi tu trošku puklo. A to znamená nedostatok kolagénu a k tomu sa chcem teraz naozaj dostať. Využite teraz veľmi dobrú zľavu v mojom e-shope na www.zora.sk. Choďte hore, tam máte v lište e-shop, otvoríte a takáto akcia pre vás čaká výhodná finančne. Kolagén je vynikajúci, bez chémie, bez umelých sladidiel. Dostal takú pečať, že patrí medzi potraviny a nie otraviny od potravinového kritika. No a pokiaľ sa cítite aj unavení, áno, prichádza jar, je to kvôli tomu, že predsa len tá zima, bolo tam nedostatok vitamínov a minerálov, tak pokiaľ chcete, tak môžete vyskúšať tieto v tekutej forme, takisto bez chémie, 99% úplne prírodné a dá sa povedať, že sú veľmi ľahko strebateľné, pretože sú tekuté. Všetko nájdete v spomínanom e-shope. Dajte mi vedieť, ako sa vám cvičilo, či ste vládali a zdieľajte toto video, aby nás bolo stále viac, ktorí chceme ostať zdraví. Majte sa krásne.